Zdravím, moje meno je Daniel Hriňák, som exekutívny šéf siete Roman Restaurants a tu je môj kolega David Kollár, ktorý sa stará o Park Café ako šéf-kuchár. A keďže sme sa rozhodli updateovať trošku jedálny lístok, keďže idú teplejšie dni a počúvame ľudí, pretože na zákazník náš pán, tak sme sa rozhodli vrátiť jeden veľmi obľúbený recept, respektíve jedlo na naše lístky, a to je morský vlk pečený v soli. Takže potrebujeme morského vlka, čerstvý, ráno kúpených niekde vo fresh markete, nejakej tržnici, pretože je obdobie, že už sa dostávame do takých krajov, kde tieto možnosti máme. Čo je veľmi dôležité pri výbere čerstvej ryby, je sledovať oči, aby mala krásne číre oko, a potom už to vlastne vidíte aj podľa šupín, že šupiny sú pevné, neoblúkujú sa, takže vtedy je ryba čerstvá. Vytváme od zadnej kútly smerom k hlave. Čo je veľmi dôležité a veľmi základná surovina tomuto receptu je morská glukózová sol, ktorá je vlastne tým hlavným činiteľom toho, že tá ryba bude krásne upečená, slaná podľa toho, ako tá ryba sama si vyžiada, a potom iba čistá voda. Takže zarobíme si sol, do ktorej dáme trošku vody primerane, aby sa stalo zo soli to, že nám tvorí nejakú hmotu, ktorá drží v kope. Necháme chvíľu odstať, aby tá sol ešte nám trošku zvonula. Medzi tým, ako máme vyčistenú rybu, budeme ukázať, krásno čistá, vložíme do nej nejaký mesiačik limety, nejakú čerstvú bylinku. To, čo má každý rád, väčšinou pri rybe je to citrónový tymián a klopor. To máme tu, tymián. Klopor. Limetka. Vložíme dovnútra bylinku, limetku. Samozrejme v celku žiadne sekanie, pretože pri tom branžirovaní tej ryby všetko pekne v kuse vyberáme. Jednu vrstvu soli dáme na spodok pečacieho papiera. Do ktorej vlastne takto vložíme rybu. A druhou časťou soli vlastne rybu zakryjeme. Ako vidíte, je to veľmi jednoduché, treba ju len správne zakryť, dobre zatlačiť. Teraz už len David dá piecť rybu do rozhriatého konvektomatu alebo truhly. Čas 15 minút, 15 až 18 minút a teplota 200 stupňov. Čo je veľmi podstatné aj pri takej bežnej grillovanej zelenine je, aby sme odhadli vlastne sezónnosť, keďže je jar. Zvolili sme šeripanovejky, ktoré sú síce dostupné celý rok, ale ďalšie veci, ktoré máme na grille, je biela redkovka a červená redkovka, ktorá vlastne je v tomto období veľmi populárna, a hlavne mladé cuketky, ktoré sú naozaj šťavnaté a majú tú svoju chuť, takže je to, myslím, že veľmi dobré. Takže 18 minút za nami, ryba upečená.
vyťahneme si ju. A čo je veľmi dôležité na dokončenie celého technologického postupu pri tejto rybke je to, že ju ešte na nejaké 3 minútky zakrieme vlhkou handrou a necháme odpočinúť. Takže za chvíľu sme späť. Takže sme naspäť, dáme dole vlhkú utierku a teraz uvidíme vlastne, čo sa nám s tým stalo. Jemne lyžičkou pobúchame do tej soli a krásne sa nám otvorila. Možno, pozrite sa, ide to veľmi jednoducho. Krásne si ju teraz oškladáme. Ďalším zážitkom pri tomto recepte je to, že to branžírovanie a samotné prekladanie hosťovi nechávané na náš profesionálny obsluhujúci personál, takže budete si to vychutnať. Takže keď už máme vlastne takto pripravenú rybku, tak ju začneme branžírovať takým štýlom, že si ju narežeme hlavu vlastne po chrbticu, keď ju nebudeme cítiť. Narežeme si kožu z vrchnej strany, pretože zo spodnej strany už ju máme odrezanú tým, ako ju pitvali. Udržíme si chvost. A takýmto štýlom s pomocou rybecieho noža sa budeme snažiť dať dole kožu, ktorá sa vlastne nie je pri tejto spôsobe úpravy. Nech sa vám páči. Prajem dobrú chuť.